Predstavujeme zhrňovacie dvere zo systému Salamander. Dvere sa jednoduchým spôsobom otvoria alebo jednoduchým spôsobom zatvoria. Je varianta aj uzamykateľné, kľúčka aj zvonku, aj zvnútra. Dvere odomkneme, keď ich chceme celé zhrnúť, dvere sa dajú do polohy otvorené, zacvaknú sa o ďalšie krídlo, ostanú stáť, nemykajú sa a otvoríme druhú kľúčku a jednoduchým spôsobom ich odsunieme na stranu. Zatvoríme jednoduchým spôsobom. Ide to úplne ľahúčko, zvládnu to malé dieťa, vidíte samo sa to kľudne. Jedno krídlo zavrieme.